Takže idem teraz variť. Tu mám prsia. Tu sa mi varia zemiaky. Ale tu mám zeleninku. Mám to takéto hrnec, dal som tam vodu. Dám to. Drží to. Teraz to dám prsia tam. Ja keby som robil kledníky. OK? A to nechám na 40 minút a potom vám ukážem, ako to bude vyzerať. Dal som len takéto sprej olej a zemiaky sa mi varia. Ale ešte mám... Kde to mám? Toto je moja omačka. Volá sa to sos borívkový z Poľska. Takže to necháme tak. Na 40 minút to dám. Musím zapnúť variť, či je toto piec, či jak sa to volá. OK, ideme na to, hej. Potom vám ukážem výsledok. Mňamky, zemiaky sa mi už varia. Nedal som toto. Nedal som lon. Ani tu som nedal lon. Ja som nedal vôbec nikde lon. Tak kochári za co. Takže s tým sa to zatvára. Dobre. Teraz pustiť. Avokádo tu mám. Zlabaču. To nič, no. Takže zemiak. Už to počujem, jak sa mi to varí. Ukážem vám to. Nič vám neukážem. Zemiaky. Ešte sa popalím. Vám ukážem ešte ako. Je to popálou. A tu sa majú zemiaky. Je to horce. Takže tu mám takéto podpálou. Zemiaky už asi mám hotové. Už vyberiem von. Keď navaríš večeru, už je to hotové. Zemiačky.